stretnutie nahrávať. Takže, ďakujem. Okay. Takže neskôr vlastne budete môcť ho vidieť tí, ktorí sa nemohli zúčastniť. OK, Jane, go! Green Oh, light. we start, huh? Sorry. Yes, you Okay. can start. Okay, start. So I would like to greet all my lovely members, leaders. I will call them brothers and sisters from Slovakia. Rada by som privítala všetkých mojich, ja ich nazývam bratia a sestry zo Slovenska, všetkých lídrov, všetkých účastníkov. And I thank you, Grita. You are my this translator today, so that my members and leaders can understand what I try to convey. To bolo poďakovanie pre mňa, že pretlmočím všetko, aby ste všetci všetko rozumeli a pochopili. Okay, so today's topic is from womb to wellness. Prevention starts in pregnancy. Dnešná téma je od maternice do wellnessu, čiže prevencia, ktorá začína už počas tehotenstva. Yeah. So gynotherapy for a healthier generation begins before birth. Čiže gynoterapia pre zdravšiu generáciu začína už pred narodením sa. Yeah, this is very important. Je to veľmi dôležité. Well, the next slide. The first 1,000 days of life. Why is so important? Je to veľmi dôležité, lebo je to prvých 1000 dní života. The first 1,000 days of life begins from pregnancy and when the toddler is 1 year and 2 years old. Čiže tých prvých 1000 dní života začína už počas tehotenstva, to je 270 dní, a potom sú to 2 prvé roky života dieťaťa. Okay, now, a child's first 1,000 days of life is the most critical period of human development. Tých prvých 1000 dní života človeka sú najkritickejšie v živote človeka. And the first 1,000 days are a time of tremendous potential and enormous vulnerability. Ale tých prvých 1000 dní života človeka sú aj obdobím obrovských možností, ale aj obrovských zraniteľností. What happens in this time directly influences brain development, immune system strength, metabolic programming, hormone regulation, and risk of chronic diseases later in life like diabetes, cancer, obesity, and allergies, etc. A čo vlastne sa v tomto období odohráva, priamo ovplyvňuje rozvoj alebo vývoj mozgu, silu imunitného systému, programovanie metabolizmu, reguláciu hormónov a tiež riziko chronických ochorení neskoršie v živote, ako sú napríklad cukrovka, rakovina, obezita, alergie a ďalšie. Okay, during pregnancy, what can a pregnant mother do to protect her baby? Takže počas tehotenstva, čo vlastne môže tehotná mamička urobiť pre ochranu svojho bábätka? Most mother, they will understand. They will eat balanced diet and they will have exercise, lots of sunshine. Väčšina mamičiek to robí správne, stravuje sa správne, veľa cvičí, prijíma slnečné lúče. Okay. Most importantly, I want you to understand the fetal development during pregnancy. Ale veľmi dôležité je pochopiť aj rozvoj, vývoj plodu počas tehotenstva. Especially during the conception from the first month to the third month. I'll call it the first trimester, the first 3 months of pregnancy. Čiže hovoríme o prvých 3 mesiacoch tehotenstva. Right. Prvý trimester, hej?
Okay. Why the first 3 months pregnancy is very important? Prečo sú práve tieto prvé 3 mesiace tehotenstva veľmi dôležité? During this time, major organs like brain, digestive system, heart begin to form. V týchto prvých 3 mesiacoch sa začínajú vyvíjať veľmi dôležité orgány, srdiečko, tráviaci systém a mozog. So during this vulnerable period, if the baby is exposed to unseen toxins, like toxins and environmental exposure, like pesticides, heavy metals, air and water pollution, alcohol, cigarette smokes, etc. No a práve v tomto veľmi dôležitom období je bábätko, respektíve teda plod, vystavené mnohým útokom, a to toxínom a útokom z prostredia, ako sú pesticídy, ťažké kovy, znečistenie vody a vzduchu, alkohol, dym z cigariet a mnohé ďalšie. And all these toxins are able to affect the developmental of the vital organs. A práve tieto toxíny a všetky tieto útoky na plod môžu veľmi ovplyvniť vývoj tých dôležitých orgánov. And then I would like to mention about poor nutrition. A ešte by som chcela teda k tomu pridať ďalšiu dôležitú vec, a to nedostatočnú výživu. Some mothers, they eat unbalanced diet, processed food, and nutrient deficiency like fast food, excessive intake of processed, all these can affect the development of the fetus. A plod veľmi silne ovplyvňujú zlé návyky stravovania mnohých mamičiek, nedostatočné výživné látky, veľmi časté užívanie polohotových tovarov, a toto všetko veľmi ovplyvňuje práve negatívne ten plod. The poor diet or nutrition can directly affect the immune system of the pregnant mothers. A toto všetko, hlavne teda nedostatočná výživa, môže veľmi silne ovplyvniť aj celý tráviaci systém matky. If the mother has poor immune system, she will be vulnerable to dangerous virus infection. A keď má matka veľmi zníženú imunitu vďaka týmto nedostatkom, tak je veľmi tiež náchylná na infekcie. And example like COVID-19, influenza, dengue fever, Zika virus, etc. Ako napríklad môže to byť COVID, alebo chrípka, alebo dengue horúčka, alebo vírus Zika a mnohé iné. And this virus can interfere with the development of the fetus vital organs. A opäť všetky tieto infekcie môžu veľmi poškodiť vývoj hlavných orgánov bábätka. Yeah, it can affect the heart, the eye, the hearing, etc. A hlavne teda srdiečko, sluchové a zrakové orgány. Of course, pregnant mothers also, they are exposed to a lot of radiation like X-ray, CT scan, mobile phone, laptop, Wi-Fi, high tension tower, etc. A samozrejme, mamičky sú vystavené aj rôznym radiáciám, ako rentgenové lúče, CTčka, mobilné telefóny, laptopy, Wi-Fi, elektrické vysoké vedenie. And this can affect the DNA in the baby.
A toto môže ovplyvniť aj DNA bábätka. Of course, the chronic stress is also can affect the pregnant mothers holistically a lot of functions. A celkovo aj chronický stres veľmi silne môže ovplyvniť vývoj plodu. Example of stress, it will affect the appetite of the mother. Napríklad príkladom takéhoto chronického stresu je aj prílišná chuť na jedla. It affects the blood circulation of the pregnant mothers. Čo vplyvňuje samozrejme krvný obeh tehotnej mamičky. And this can slow down the blood circulation to nourish our fetus. A toto môže samozrejme vplývať priamo aj na obeh v plode. So therefore, all these factors can affect the development of the baby. Čiže všetky tieto veci, o ktorých sme hovorili, môžu silne ovplyvniť vývoj bábätka. And the defective fetal cells, it can lead to later on when the child is older and it can develop into certain kind of health issues. A práve tieto poškodené bunky plodu, keď teda sú pod takýmito negatívnymi vplyvmi, môžu skončiť tým, že dieťatko bude mať v ďalšom období problémy zdravotné. So what can the pregnant mothers do to protect themselves? Takže čo môžu tehotné mamičky urobiť na vlastnú ochranu? And for your information, I'm specialized in maternal and child health for many years. Len pre vašu informáciu, dlhé obdobie sa zaoberám aj práve zdravím a zdravou výživou pre mamičky tehotné. So I have been giving DSNGL to pregnant mothers for the last 24 years. Čiže predpisovala som už GL pre tehotné ženy zhruba posledných 20 rokov. And I normally recommend 6 to 10 capsules of GL daily. Bežne odporúčam 6 až 10 kapsulí GL denne. Why GL is important during pregnancy? A prečo je teda GL dôležité počas tehotenstva? It contains polysaccharides and organic germanium, which can enhance the mother's immune system. Preto, lebo GL obsahuje polysacharidy a organické germánium, ktoré vylepšujú imunitný systém mamičky. This reduces risk from silent infections during pregnancy. A toto samozrejme napomáha k zníženiu rizika skrytých infekcií počas tehotenstva. And antioxidants and polysaccharides in GL help neutralize free radicals caused by stress, pollution, or mild radiation. A antioxidanty a polysacharidy v GL pomáhajú neutralizovať voľné radikály, ktoré sú spôsobené stresom, znečistením vzduchu, vody alebo aj miernej radiácie. And this reduces risk of DNA mutation in fetal cells. A toto následne znižuje riziko mutácie DNA v bunkách plodu. And of course, the polysaccharides are able to enhance the fetus brain functions. A samozrejme, polysacharidy veľmi pozitívne vplývajú na funkciu mozgu plodu. Yeah, I have seen many of my Gano babies. Now they're already adults. They have very good mentality, and most of them are in the United States. Ja sledujem mnoho mojich vtedajších bábetiek a teraz sú už dospelí, ktorí majú veľmi dobré mentálne zdravie a sú väčšinou vysokoškoláci. Okay. So
The next product I would like to talk about is RG. Why RG is important during pregnancy? Ďalší produkt, o ktorom chcem hovoriť, je RG. A prečo tento RG je dôležitý počas tehotenstva? We know very well RG can detox very well. RG veľmi dobre detoxuje. So the mothers could have taken some hidden toxins like pesticides, some heavy metals from the cosmetics. So all this can affect the development of the fetus. Napríklad ťažké kovy, ale aj iné škodlivé veci, toxíny sa dostanú z tela matky von. Okay, I always encourage mothers to start the RG low. That means you start one capsule daily for 1 week. Vždy odporúčam začať s malými dávkami. Na začiatku len jednu kapsulu prvý týždeň. And then gradually you increase 2 capsule, 4 capsule to 6 capsule by 4 weeks. A v priebehu ďalších 4 týždňov odporúčam zvyšovať dávku na 2, 4 až 6 kapsulí denne. Remember, always combine RG and GL together to buffer detox and support cells regeneration. A vždy odporúčam zároveň užívať RG aj GL, čiže detoxovať sa a zároveň podporiť aj regeneráciu buniek. So during pregnancy, you can take 6 capsules RG daily. Čiže v priebehu tehotenstva potom môžete brať 6 kapsulí denne. And the polysaccharides and trizapines in RG enhance NK cell and macrophage function gently. A polysacharidy a triterpény v RG napomáhajú NK bunkám a makrofázam funkciu jemne zlepšiť. And it helps protect against virus and bacterial infection without risking miscarriage from immune overreaction. A takisto pomáha ochrániť organizmus matky pred víróznymi alebo bakteriálnymi infekciami bez rizika potratu alebo vlastne potratu z prehnaného dozovania imunitného systému. Okay, so RG is able to remove toxins in mother's body before it could reach the baby. RG vie eliminovať toxiny z tela matky skôr, než sa dostanú do plodu. Now, I'm going to emphasize on spirulina for pregnant mothers during pregnancy. Tiež by som rada zdôraznila dôležitosť spirulíny počas tehotenstva. Spirulina is multivitamins in the natural form. Spirulina je multivitamín v prírodnej forme. Yeah, so pregnant mothers can take 10 to 30 tablets daily. To znamená, že tehotná mamička môže si dávať 10 až 30 tabletiek denne. Úplne v pohode. Okay, spirulina is a whole food that is rich in bioavailable nutrients essential for fetal development. Spirulina je v podstate komplexná strava, ktorá je veľmi bohatá na biovýživy, ktoré sú základom pre vývoj plodu. And spirulina contains chelating compounds that can bind to heavy metals and protect against radiation and induced damage. Spirulina tiež obsahuje chelatinové zložky, ktoré na seba viažú ťažké kovy a tým pádom ochraňujú nielen matku, ale aj teda plod pred vplyvmi radiácie. Spirulina can strengthen the mother's immune system.
Spirulina tiež posilňuje imunitný systém mamičky. And mother who are taking spirulina, the baby is less likely to develop neonatal jaundice, which can cause mental retardation. Mamičky, ktoré berú spirulínu, teda napomáhajú predchádzaniu vývoja alebo tvorby neonatálneho ochorenia a tým pádom mentálnej retardácie bábätka. This is because spirulina contains whole food-based iron sources, is better absorbed by fetus. A to je hlavne preto, že spirulina obsahuje komplexnú stravu, ktorá je založená na železe a preto lepšie je absorbované aj plodom. Spirulina also supports fetal detox and reduce bilirubin buildup. A takisto podporuje detox plodu a tiež znižuje tvorbu bilirubínu v plode. Okay, next slide, please. Okay. So when the mother has morning sickness or low appetite, how can we help her? Ako môžeme pomôcť mamičke, ktorá má ranné nevoľnosti a nechutenstvo k jedlu? Yeah, we can give spirulina, roselle juice, and you don't have morinzan, it's okay. You just give spirulina and roselle juice. V prvom rade je dôležité konzumovať spirulínu a roselle juice. Ak nemáte morinzyme, tak v pohode stačí tieto dve. Yeah. Spirulina is rich in natural beta complex, especially B6. Spirulina je bohatá na B komplexy a hlavne teda vitamín B6. It helps relieve nausea and boost appetite. Pomáha uvoľnenie z nevoľnosti a napínania a tiež zvyšuje chuť do jedla. And of course, the roselle juice is rich in vitamin C and antioxidants. A samozrejme, rosella juice je bohatý na vitamíny C a antioxidanty. The refreshing taste helps reduce nausea. A opäť teda tá chuť, taká čerstvá chuť, osviežujúca chuť rozely pomáha znížiť nevoľnosť. And stimulates saliva and digestion. A tiež stimuluje sliny a trávenie. Over here, I know you don't have morinzyme in Europe, but I just want to highlight morinzyme is the noni enzyme. Viem, že morinzyme v Európe nemáte, ale chcem len zdôrazniť, že je to kombinácia morinzy a enzymu. It's very rich in enzymes and natural acids. Je bohatý na enzymy a prírodné kyseliny. Supports digestion. Podporuje trávenie. And eases gastric discomfort. A pomáha uvoľniť nepríjemné pocity v celom tráviacom systéme. And enhances nutrient absorption and appetite. A tiež posilňuje alebo vylepšuje absorpciu výživných látok a zvyšuje tiež chuť do jedla. How to take? Ako vlastne dávkovať tieto? Sip roselle juice or morinzyme in small amounts before meals. Uchlipnite si z rozely aj z morinzyme v malom množstve pred jedlom. Or dilute in water and sip throughout the day. Alebo rozmiešajte vo vode a pomaličky popíjajte celý deň. Okay, next slide. Late pregnancy and during delivery.
neskôršie obdobie tehotenstva a obdobie počas pôrodu. Yeah, because late pregnancy, the baby is already, most of the organ already matured. V tom neskôršom období tehotenstva orgány bábätka sú už vyvinuté, So it's ready for delivery. čiže je pripravené na pôrod. Okay, so we can give mother GL30 capsules every day. V tomto období je vhodné pre mamičku brať 30 kapsulí denne z GL, RZ6 capsules daily, 6 kapsúl denne z RG, and spirulina 30 tablets daily. zo spiruliny 30 tabliet denne. Yeah, so all this is going to help the mother to have good quality blood cells. A toto pomáha mamičkám mať výborné zoskupenie krvných buniek. So reduces risk of bleeding during delivery. A teda pomáha to znížiť riziko krvácania počas pôrodu. And supports overall stamina and immunity. A podporuje celkovú staminu a chuť teda do života a imunitný systém. And benefits for the baby. Aké sú výhody pre bábätko? Improve oxygen level in the baby, reduce the risk of hypoxia. Hypoxia is lacking of oxygen at birth. A pre bábätko je to dôležité, lebo zvyšuje úroveň kyslíka v tele bábätka a tiež znižuje risk nedostatku kyslíka pri pôrode u And bábätiek. supports brain and organ development. A samozrejme podporuje to aj vývoj mozgu a všetkých orgánov naďalej. With consistent use, we support both a healthy pregnancy mother and a strong start for the baby. Pravidelným užívaním týchto jednotlivých produktov, takto podporujeme zdravý vývoj jednak bábätka, ale aj zdravie tehotnej mamičky. Okay, after delivery, A po pôrode we want to help the pregnant mothers to recover faster from their delivery. a samozrejme chceme pomôcť mamičkám, aby sa čo najskôr dostali do normálu po pôrode. I will give Codipine 30 ml 2 times. Preto ordinujeme Cordipine 30 ml dvakrát denne, Okay, RZ3 capsule 2 times. RG 3 kapsule dvakrát denne, And GL3 capsule 2 times. takisto aj GL 3 kapsuly dvakrát denne Spirulina 10 tablets 4 times. a zo spirulíny 10 tabliet 4 krát denne. These products to ensure rapid wound healing. Tieto produkty nám napomáhajú a zabezpečia rýchle uzdravenie mamičky zo všetkých poškodení tela, ktoré mala. Good production of breast milk to feed the baby. Aj veľmi dobrú produkciu materského mlieka. Okay, good immune system to prevent infection. Aj tiež lepší alebo výborný imunitný systém, aby sa predchádzalo infekciám. And prevention of postnatal blue, which is some mothers after delivery, they have depression. A tiež zabezpečuje to prevenciu postnatálnej choroby matiek, ktoré niektoré teda týmto trpia. And RZ eliminate toxin from the breast milk. A RG tiež eliminuje toxíny z materského mlieka. Okay. So maintenance. Takže veľmi dôležité je stále udržiavanie.
So your body is like a vehicle. It needs maintenance. Vaše telo je ako dopravný prostriedok. Potrebuje stále udržiavanie. Nurturing your health is something like you nurturing the plant. A starostlivosť o vaše zdravie je vlastne ako starostlivosť o rastlinku. So you need to take good care of it every day. Takže každý deň je veľmi dôležité sa o vaše zdravie starať. Not abusing it and trying to save it when the plant is dying. A nezneužiť ho a zachovať na neskôr, keď už je neskoro, keď už bylinka alebo rastlinka umiera. Health needs maintenance. Čiže zdravie potrebuje stálu starostlivosť. So, do you clean your house every day? Čiže napríklad aj starostlivosť o vašu domácnosť. Čistíte a upratujete každý deň? Accumulation of toxins is the main cause of health problems today. V dnešnej dobe je akumulácia alebo teda znamnoženie toxínov v tele najväčší problém. So cleaning toxin out of our system should be done consistently. A preto je veľmi dôležité stále pravidelne čistiť naše telo, náš systém z toxínov. DSM products are for this generation and the next generation. DXM produkty sú pre túto generáciu, ale aj pre budúcu generáciu. So our legacy, our responsibility. Naša stála starostlivosť je vlastne aj naša teda, musíme sa za ňu starať. Okay, to pass our health awareness from generation to generation. A potrebujeme tieto produkty prenášať z generácie na generáciu. This is our health missions. Je to naše poslanie zdravia. We are making a difference. We are educating the world. Robíme veľké odlišnosti a tým, že vzdelávame celý svet. We are all in the same mission. Máme všetci rovnaké poslanie. And we are a movement that cannot be stopped. A sme v takom pohybe, ktorý sa nedá zastaviť. We cannot do without you. A samozrejme, bez vás to nejde. So we have to join together and pass the knowledge from generation to generation. A preto my spoločne potrebujeme prenášať poznatky z generácie na generáciu. Okay, so now we have finished my presentation. I want you to hear the story from my daughter. My daughter, Michelle Gunn, her baby is 10 months old. 10 months old, and she is a dietitian graduated from Australia. So today she's going to share with you how she went through her pregnancy and then recovery from her delivery, and now she's breastfeeding her baby. So over to you, Michelle. Takže moja prezentácia sa týmto skončila a teraz vám povie moja dcéra Michelle svoje osobné skúsenosti z jej tehotenstva a pôrodu a starostlivosti o bábätko. A jej bábätko má 10 mesiacov teraz. Hello everyone. Zdravím všetkých. Yeah, nice to meet you. Rada sa s vami stretávam. Yeah, so my name is Michelle, and I'm so glad to able to share with you about my pregnancy and my postpartum and breastfeeding journey with you all today. A rada sa s vami podelím o svoju skúsenosť počas tehotenstva a
po pôrode a tiež kojenia. Yeah, thanks to my mom, I'm considered a Gano kid, Gano baby. I've been taking Gano therapy since I was 7 years old. Vďaka mojej mamke som Gano dieťa a beriem Gano terapiu už od veku 7 rokov. Yeah, so I've been taking Gano therapy for 24 years now. Čiže beriem ganoterapiu už 24 rokov teraz. So it has become a very vital part of my life and health. Stalo sa to veľmi dôležitým základom môjho života a môjho zdravia. So during my university years in Australia, I actually experienced hormonal imbalance and irregular periods because, because I was a uni student, I was being thrifty, saving money, so I didn't spend a lot on gynotherapy. Počas svojho štúdia v Austrálii som trpela hormonálnymi problémami a úzkostiami, lebo som sa nestravovala veľmi správne. Ako študentka som nemala na to, aby som pravidelne brala ganoterapiu. So after I reduced my gynotherapy intake for a few years, my body really felt the effects. Čiže keď som niekoľko rokov nebrala ganoterapiu, moje telo bolo tým silne ovplyvnené. But after I returned to Malaysia, after I graduated and I resumed back to my regular dosage of gynotherapy, my menstrual cycle became much more balanced and regular. A po návrate z univerzity som znovu nasadila pravidelnú ganoterapiu a tým sa upravilo aj moje hormonálne zdravie a menštruačný cyklus. And after I got married, when my husband and I decided to prepare for pregnancy, I had no issues conceiving. I got pregnant within just few months after we prepared. A keď sme sa s manželom rozhodli, že založíme rodinku, že budeme mať dieťatko, tak už som bola v plnom zdraví a nemala som žiadne problémy otehotnieť v priebehu pár mesiacov. However, during my early pregnancy, during the second month of pregnancy, I had very severe morning sickness. V prvých 2 mesiacoch, vlastne v tom 2. mesiaci môjho tehotenstva som mala veľmi silné nevoľnosti ráno. I was extremely sensitive to smell and taste, felt nauseous all day. A bola som veľmi, veľmi citlivá na rôzne vône a celé dni som sa cítila zle. Yeah, even any kind of smoke or even the food that I used to like, I couldn't take it that time. V tom období som bola veľmi citlivá, nemohla som vôbec znášať žiadne vône, smrady a dokonca aj jedlá, ktoré som predtým milovala, tak som nemohla ani len jesť. Yeah, I could run to the toilet and vomit for up to 10 times every day. Aj 10-krát denne som bežala na záchod a musela som zvracať. Yeah, I was physically and emotionally exhausted. Toto ma úplne vyčerpalo fyzicky aj emočne. And I was dehydrated, very tired, lose my appetite and depressed at the same time. Bola som silne dehydrovaná, stratila som chuť do jedla a bola som veľmi vysílená, vyčerpaná. At that time, I could only tolerate very plain food, such as porridge, bread, or crackers. V tom období som mohla jesť veľmi jednoduché jedlá, len ako kašu, chlieb a nejaké krekry. So during this time, gynotherapy became my daily companion during this difficult time. A preto v tomto období ganoterapia sa stala mojím základom každodenného života. I managed my symptoms by sipping Morinzyme throughout the day as part of my daily fluid intake.
Počas tohto obdobia som nasadila pravidelné popíjanie morinzajmu cez deň. I also took 2 scoops of GR powder, 30 ml Morinzy, 30 ml Morinzyme every day. A tiež som konzumovala gel prášok a tiež teda Morinzyme. And also 20 tablets of Spirulina every day. A jedla som 20 tabletiek spiruliny každý deň. So despite the nausea and low intake of food, my blood test and urine test results were excellent during every time when I went for prenatal checkup. A napriek tomu, že som veľmi málo jedla, keďže som nemohla z tej nevoľnosti, tak vďaka týmto DXN produktom, ganoterapie, som mala veľmi dobré výsledky za každým, keď som išla na testovanie počas svojho tehotenstva. As I entered to the second trimester, my morning sickness subsided. V ďalšej časti môjho tehotenstva sa aj tie ranné nevoľnosti pominuli. My energy came back, my appetite improved. Aj energia sa mi vrátila a zlepšila sa mi aj chuť do jedla. I felt much more like myself again. A znovu som sa cítila sama sebou. I remained physically active. I was able to walk up to 10,000 steps a day. Znovu som nadobudla aj energiu a bola som schopná chodiť pešo oveľa viac, mojich 10 000 krokov denne napríklad. And I had no signs of gestational diabetes. A nemala som vôbec príznaky žiadnej tehotenskej cukrovky. Yeah. And in preparation for delivery, I increased my GR powder to half a bottle per day, which is around 30 capsules a day. How many capsules? 30 capsules. 30. Znovu som začala brať gel powder, čiže prášok, a hodnote 30 kapsulí denne. And at 40 weeks, there was still no signs of labor. I didn't have any pain, even the due date has passed. Po 40 dňoch som už nemala žiadne problémy a všetko išlo hladko. Žiadne prejavy už som nemala. The baby was too comfortable in my belly and it hasn't engaged into the position. A bábätko bolo veľmi spokojné v mojom brúšku, aj sa uložilo do správnej pozície. So to avoid risks such as meconium complication, which is baby pooing in my womb, we opted for surgery, C-section. Aby sme predišli veškerým problémom bábätka v mojej maternici, tak som sa rozhodla pre cisársky rez. Yeah, so the surgery went very smoothly. Aj táto operácia prešla veľmi hladko. My baby arrived in excellent health. She's strong, come with loud cries, and she had optimum blood oxygen level. Bábätko prišlo na svet úplne zdravé, s optimálnym množstvom kyslíka v tele. And after delivery, during recovery, I actually took 1 bottle of GL per day. 1 bottle? 1 bottle, around 60 capsules a day. A po pôrode som brala 60 kapsulí GL denne. And 30 tablets of Spirulina per day. A 30 tabletiek spirulíny denne. Yeah, my breastfeeding was a bit challenging at first, as it is for many first time mom. But I persevered.
Tak a ako aj pre mnohé iné mamičky, ktoré majú prvé dieťatko, tak aj pre mňa bolo začiatok kojenia trošku ťažké. And within a few days, my milk flow improved drastically and it became more stable. Ale v priebehu niekoľkých prvých dní sa toto ustálilo a už som mala dostatok materského mlieka na kojenie. I was amazed at how quickly my body recovered. So within 1 week, I can actually walk normally again and climb up, down the stairs. A sama som bola prekvapená, že ako rýchlo sa moje telo z tohto celého dostalo. V priebehu týždňa som mohla už chodiť po schodoch hore-dole. And even the nurses in my recovery center commented that my baby was the loudest, has the strongest cry among all the babies. Aj sestrička pôrodná povedala, že moje bábätko je najsilnejšie a najhlasnejšie v celom oddelení. Yeah, so it's a reflection of her good lungs and a very optimum oxygen level. Čo bolo samozrejme výsledkom dobre vyvinutých plúc a dostatočného kyslíka v krvnom obehu. Yeah, and now she's 10 months old now and I'm still breastfeeding her. A teraz má už 10 mesiacov, dcerka moja, a ešte stále ju kojím. So in conclusion, I'm deeply grateful for how gynotherapy supported me throughout each stage of my life, from when I was younger, during the hormonal imbalance stage, conception, and early pregnancy, severe morning sickness, throughout the pregnancy, even the delivery, and even the breastfeeding. Takže toto je dobrý príkladom toho, ako genoterapia pomáhala aj mne celý život a od začiatku, čo som popísala, od môjho detstva cez štúdia na univerzite, po návrate, v čase, keď som chcela zostať tehotná, počas tehotenstva aj po pôrode. It has been a consistent foundation for both my health and for my baby. Genoterapia sa stala stálym základom môjho života aj života mojej dcerky. So gynotherapy isn't just a supplement, but it's a big part of my family life. Čiže genoterapia nie je len doplnkom, ale je to veľkou súčasťou môjho celého života. Yeah, so that's my pregnancy and delivery journey. So for next month, stay tuned. More stories about my baby, how we incorporate gynotherapy for my baby. Takže zatiaľ toľko z mojej skúsenosti doteraz a snáď v budúcnosti vám budem môcť porozprávať o tom, že ako gynoterapia naďalej pôsobí na moje bábätko. Yeah, so thank you so much for having me and listening to my story. A ďakujem, hopefully it's helpful for you. Ďakujem, že ste ma pozvali, že ste ma vypočuli a som rada, že som sa mohla podeliť o svoje skúsenosti a dúfam, že to pomôže aj mnohým z vás. Yeah, so over to you, Mom. Takže vraciam slovo mamke. Thank you very much, Michelle, for sharing your story. Appreciate that. So maybe we're going to give a speech to our members if they have any questions.